Futbalom aktuálne žije celé Slovensko a obľúbená hra je srdcovou záležitosťou aj Majka Spirita. Pred 6 rokmi zložil Mike Spirit spolu so suverénom hymnu na počesť futbalistom, ktorým sa podarilo postúpiť na majstrovstvá sveta do Juhoafrickej republiky. Scenár sa opakuje a Mike zložil hymnu aj ku Euru 2016. Teraz, ak sa to blížilo, tak som cítil takú správnu pozíciu tiež na to zopakovať nejakú hymnu, nejakú podporiť tých chalanov. Skladba Šampión vznikala v jeho hlave na dovolenke v Dubaji a dokončená bola u nás na Slovensku. Robil som hymnu pre tých konkrétnych šampiónov, pre športovcov, pre tých chalanov, že sú v podstate môj ročník alebo mladší väčšinou, celý ten tím a dokázali fantastickú vec, sú na Eure a držím im palce, chcel som takto trošku prispieť aj svojou troškou k tomu, aby bol ten hype okolo toho Eura teraz taký silný. Šafetský futbalový sen sa stáva nádhernou skutočnosťou sláva. V klipe sa objaví aj viacnásobný majster sveta vo footback freestyle. Jeho triky, ktoré dokáže s loptou, sú priam ohromujúce. Zpestřit tu hru, předvést nějaký freestylový triky. Já se věnuju freestyle fotbalu a freestyle hokesáku, takže mám, dá se říct, trošku šikovný nohy, tak doufám, že se to zúročí v tom klipu. Režisérom klipu je už tradične Michal Nemtuda. Lokalitu futbalového štadiónu, ktorý patril túto noc iba im, nebolo jednoduché vybaviť. Nie je ľahké sa sem dostať a som veľmi vďačný ľuďom, ktorí mi k tomu pomohli, aby som tu mohol byť aj s Majkom Spiritom. Našim reprezentantom držíme palce. Soňa Skoncová, televízia Joj.